A čo sa stane vo vile? To zostane na Vojo. Tak z tohto mi je úprimne fakt, že zle. Najsledovanejšia televízia na Slovensku Markíza odvysielala tento týždeň pokus o znásilnenie intoxikovanej ženy. Tento týždeň Markíza odvysielala reality show, v ktorej sa muž pokúšal znásilniť intoxikovanú ženu. No a viete, čo je na tomto najhoršie? Pri tom točení bol aj štáb, ktorý nezasiahol. No a pre mňa z celkom neznámeho dôvodu sa vedenie televízie rozhodlo, že je asi dobrý nápad tento pokus o znásilnenie odvysielať pred celým národom. Slovensko je krajina, kde máme veľmi veľa problémov, no medzi tie najvypuklejšie určite patrí domáce násilie a alkoholizmus. Malé pivko. Áno, jedno malé pivo, áno. A ešte jedno. Borovičku. Rum. No a z nejakého dôvodu sa Markíza, ktorá je najsledovanejšou televíziou na Slovensku, rozhodla tieto dva problémy legitimizovať. Žijeme v dobe narastajúcej mizogíny a preto chcem ešte raz a veľmi nahlas a verejne zopakovať, že sex bez súhlasu je násilie. A asi vás zaujíma, ako to celé pokračovalo, tak po tlaku verejnosti sa Markíza ospravedlnila a zároveň polícia začala vyšetrovať pokus o znásilnenie. No a čo vy? Sledovali ste túto kauzu alebo nie? Dajte mi vedieť do komentára a pre viac podobných videí ma určite nezabudnite sledovať.